Máj je symbolom lásky. Láska medzi matkou a dieťaťom sa stala motívom slávnostnej akadémie, ktorú pre mamky a babky pripravili žiaci základnej školy Alexandra Pavloviča vo Svitlíku. Úvodný blok veľmi dojemne prezentoval puto matky a dieťaťa. Nejedno srdce sa naplnilo nehou, počúvajúc rozhovor mamy a dcérky. Pášteľky Pipasovej a jej dcéry Adelky, dojate vykúzil i tanec matiek a dcér v podaní žiačok 9. a 3. ročníka. I pri vyznaní mamke od Viktora Hamarčáka z 5. B. Karin Brenišinová a Sofia Micenková rozplakali mami svojou prosbou: pomodli sa za mňa, mamka, pomodli. Tak prichádza nešťastie, tak prichádza k obom. Dnes by sme vám chceli podarovať príjemné chvíle radosti. A po takomto výbuchu citov sa tváre mám usmievali nad šikovnosťou a roztomilosťou najmenších ratolestí, ktoré zo všetkých síl chceli potešiť svoje mamulienky tancom, recitáciou i spevom. Nepustím, veď patrí mojej mame. Mamička, my sme hladní, chceme jesť. Dlhé vlasy mama má, dlhé vlasy chcem mať ja. A keď si dám gumičku, vyskočím na poličku. Hádku o dôležitosti mami a otca v rodine naostro rozpútali naši moderátori Ivana Kopčová a Peter Primák, ktorí moderovali aj zvyšok programu. O vyriešenie tohto konfliktu sa postarali žiaci 5. A svojou piesňou. Nezabudli sme ani na babky, mami našich mám. Prváčka Elka a tretiak môj Mirko sa snažili v scénke vyliečiť babkinu stratenú mladosť. A samozrejme nemohlo chýbať to, čo je nášmu srdcu najbližšie. V celom bloku sa srdcia mamiček mohli rozplývať nad ľudovou hudbou, ľudovými piesňami a tancami. Preto si vážte svoju mamu. Choďte za ňou a vrúcne a silno ju objímte, lebo ona si to zaslúži. A keďže sme športová škola, naše mažoretky zo 6. A pozbudzovali. Ale tentokrát nie hráčov, ale mami. Generačné rozdiely v scénke deviatakov rozosmiali všetky generácie. Do spolužáky mi už nepíš, vymazala im sa stavadí. Pred koncom náladu vygradoval rómsky tanec. Aby potom na záver sa znova zarosili všetky oči, keď v piesni venovanej samozrejme mame pri dojímavom speve sa rozsvietili svetielka presne tak, ako sa rozsvietia srdiečka detí a mám, keď sú spolu. Program ukončil pán riaditeľ milým a láskavým poďakovaním.